Takže k dnešnému zápasu len skratke ospravedlňujem sa všetkým našim fanúšikom, ktorí tu boli a všetkým aj priaznencom hádzanej, lebo dnes sme to Bojnicám veľmi uľahčili. Gratulujem Bojnicám k výkonu, hrali fakt dobrú hádzanú, my sme hrali katastrofálne, každý hráč od nás si to musí premyslieť v hlave a zhodnotiť. Nepáčil sa mi prístup, takže k tomu budem niečo asi hovoriť. A ináč ten zápas by som asi ani nejak nerozoberal, nehodnotil. Najradšej by som na ňo zabudol a poviem vám pravdu, že miestami som sa hanbil, ale taký je šport, takže ešte raz gratulujem Bojnicám k víťazstvu. Ďakujeme. A najbližšie kolo, kde vás môžu fanúšikovia vidieť? Najbližšie kolo hráme v piatok doma s Považskou Bystricou, tým pádom by som chcel pozvať všetkých priaznivcov hádzanej, aby k nám merali cestu a dúfam, že ten výkon bude lepší, ako sme podali dnes v Bojniciach. Ďakujem.